Ja, das ist ja auch nicht so. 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 Áno, v návrhu zistím, či sa nám nejakou plnú počtení s počtom registrovaných vesov. Kto sa registrovalo? Tá odo mňa v obci Svetoplíkovo. Bolo si to vesov poskromné. Bolo to naša prvý kontakt v Bežeckým poriadí. Bolo nás niečo po 20. Napriek tomu vajú zostali až doteraz a dúfam, že vyštartujú aj tento ročník. No a tento už sme tu v Vojnovciach. V tom nádhernom priestoru Kaštieľa Vojnovce. No a čaká nás prehliadka okolo 50 km, 5 km roku. Ale nemáme tam teda problém, že máme tu plnú cenu nejakú. A druhý musí ho pohodný takový krok, teda Cabalčáko, vyšie z nádej krati a... Ok, vidíte, sme prišli. On je prejvide na potrebu každia, ten prejvide. Držíme 10 kilometrov. Boli sme účastníci majstrovstiev sveta do roku. Časti hrať na všetkách. Vlastne získom bronzovú medailu. Boli takí úspešní. A mohli by ste aj menovať nejakú vašu atletickú históriu? No je to. Tak ja vám veľmi pekne vítam a pre vám pekný beh. Nech sa vám darí obojím. Dobre, tak veľa šťastia. Majte sa. Dobre, takže sme späť. Ja som telefónal z Bratislavy, nejaký bežec mi volal, že ešte tu nebol v Vojnovciach, tak len chcel nejakú navigáciu. Detí, takže veľmi slušný počet. No také vám povedám. V prvom rade prajem vám pekný dobrý deň a mám tu pripravených dvoch pomocníkov, ktorí budú zapisovať časy a dúfam, že všetko prebehne tak, ako má. Takže pripravíme sa. Pozor. Takže sa nám nikto neprehľadol. No, je to až dokonca veľmi natívané. Ej, takže číslo 90 vyhráva, 96. Tam som nevidel, ale kúme to je, ale dokonca jednu hlavu. Poď, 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 ešte poď! Poď, kýprovod, ešte Andrejka predbehne. Takže veľký potlesk, hlavne na to. A veľký potlesk, dobiera, číslo 78. To musí byť na tom pod 5 rokov do konca. No a za dopovodu otca predpokladám a ďalší bežec dobieha a on už vytali s cieľom, výšťať cieľom. Takže veľký potles! Môžem niečo, ja sa pomáha. Tak ide mnou špinkuje a ešte ma ďalšie kolo, super! Takže veľký potles, K86 vyzerá, že to už dotiahne do úspešného konca. Veľký potles, prvé miesto, druhé miesto. A číslom 99 vyzerá, že na tomto mieste.
No a tam máme ešte šprint na konci, strhli si bolo štvrté miesto. No a nakoniec, na ktoré ste 69, nejaké 65, tak ďalšie bežo v tom dobeha na cieľa. 91. Prvá dáma samozrejme, takže no, gratulujem. A zabiaľ to je asi druhý krát, tento krát. Takže číslo 65 dobeha do cieľa a ďalšia dáma s číslom 92. Naša dáma na prvé do cieľa, majú na sebe 800 metrov, to je veľmi slušný výkon. Číslo 9, ja dobíja, sa tam je super veci. Nizo. No my dopadneme ešte pár metrov, ideme, ideme. Super. Pôjdete 3 kolečka, opäť je cieľ na tejto čiare. A poprosím, aby ste počkali na mňa. Dobre? Pripravíme sa. 3, 2, 1. No, takže. Utekajte, budete v zábore. Mišo, pozor. Sice to ešte nie je finish, ale poď, poď. Končím, nedá sa to zdať. Behaj. Raz niekam nedá. Poď, super. Si kontroluje svoju pozíciu a blíži sa do cieľovej objekty. Čiže víťazovi treba dať. To bolo cez 1200 metrov, takže... 54, 75, 558. Členky lítka a prešli by sme na stehná a stehná rozcvičíme klasickým cvikom, čiže dáme si zopár drepov. Čiže nohy na šírku rámien, pety zostávajú na zemi, čiže nie na špičky, pety na zemi, rovný chrbát a idem. Ruky môžu byť bok alebo predpažiť v tom drepe, musíme sa ponáhľať. Alebo hore potom ruky prikačkom. Kto podvádza? Vás som si tam nevšimol, už si vás 10 každý? Poctivý. Dobre, keď sme si dali tie drepy, tak prejdeme trošku na taký bežecký krok a dáme si výpady vpred a do strany. A striedam nohy, čiže ľava, práva. Super. Už cítime trošku, že sme nahriatí. Tiež aspoň 10 na každú nohu, alebo kto už ako bude potrebovať. A pomaličky, nemusíme sa ponáhľať. Ja pôjdem ďalej, Dobre, to je to.
Poď, poď, super. Poď. Druhé miesto na 5 km. Je to preteka s číslom 172. Veľký pokles. Takže 172, to je Samuel Slatení. Takže veľký pokles pre neho. A je to dokonca. 21 na 17. Dobre, to znamená byť ďalšie. 21 na 20. Dobieha nám aj Peter Horňáček na 10 km a dobieha Aleš z prvotlivu číslo 198. A máme tu na 32. Ďalšieho poradí končí na 5 km. 21 na 36. A náš má tréner už, prebehá nám prvé kolo. A prebehá aj Pedro z Portugalska a končí 5 km dnes. 21 na 49. Ďalší peťkár končí číslo 181. 21 na 57. Máme celo 5 km, ale má je dobré nádory osi. Zaťko, pardon, Peter Zaťko, môjim bratom bežia, takže ďalšie kolo. Posledné kolo, páni. A číslo 44. 23, 23. Miro Hajba. Ďalej s číslom 30 dobieha Tomáš Balážik. 23, 30. Ale to je 186. 186 to bola Barbara Kelemenová. 23, 48. 23, 53. Miro Husár, ďalej. Nám končí Peter Brunák. 205 na 5. 205. 24, 0, 0. Dobiehajú ďalší bežci, no a teraz sa na to zhusťuje, to je konečne pole. 180-ka končí, 24-15. No, to bol Tomáš Lehocký. Bielomo Robinko prebieha aj... 24-25. Ďalej, to je Marek Horňák, končí na 5 km. 24-29. Na 5 km končí aj asi najnižší a najmladší bežec, to si chcete, poďte, poďte, poďte. 175. 24-38. 24-40. A to bol Tobias Kopernický. Ale prebieha Štefan Sáraz. 24-51. Číslom 31, Daniel Stano. A tu sa blíži druhá dáma do cieľa. Číslom 176, veľký potles pre ňu Erika Kopernická. 96 číslo, dobieha tiež do cieľa. A je to pán Artišiel. Ďalší desinkári. Čísla 11 a 48, 11, to je Matej Hradský z Galanty. A 48, to je Peter Mirajovi. 25-40. To je Jozef Hulka, toho poznáme taktiež, jeho prieka dosť. Takže ešte šťastný 5 km. A máme tu dve peťky za sebou. No a toto je Tomáš Blaž, to je náš volejbalista, prvý, ktorý dobieha do cieľa. A z číslo 26-03 uvítame Jarek. Toto máme treťú dámu, 208 číslo. 26-09. Myslím, že 5. Takže asi vítame. Áno, vítame v cieli. 26-04. Výborný. Katka, toho máme voľného. Potrebujem jednu ruku, potrebujem to zobrať preč z toho dažďa. Vestovka končí. Á, doneste vek na vetrovku. 26-29. 27-01, 27-04.
Zastavte to auto! Rozprišala sa nám radí, Peťa pozrel bez sobe. Poď. Ale vítame, že nejaký nechne to byť. Poď. Poď ešte, posledný kolo, páne. Duska, moja sestra. 27, 25. Katka, poď mi zobrať bundu, prosím ťa. Vstane hlavnou čiernu. No a toto je pán Julián z Kaštieľa. Dobieha Petrka, to je ďalší, dáva čistá. Rovečka, zúsmevom na pera. Marko Kasamisima. Máme tu aj cyklistu. A myslíme teda na dobrovoľníkov, ktorí na nešťastie nemajú žiadne dážniky. Kým im nemáš, ale to tam nezáme. Šestka, posledné kolo. Poď. 39, Nitra, posledné kolo. Poď. 202 končí. 28:40. 18, posledné kolo. 19, posledné kolo. Poď. Dneska je len Iveta Olečková. 32.05 a 25. pán Hajno, Prievidze, posledné kolo. 203. Dneska dvojka pani Mariana Janeková. Utekajú jak pred psom. To je číslo 5, Jozef Pekár. Ešte. 37-13. A pani číslo nevie. 30. 37-22. To je Tomáš Balaška. Predbieha ho. Ďakujem.
40. Ještě. 51 42. 48. 51 53. 41 bodka. 42. A máme tu 74 vrstva číslo 11. Ešte Kuncoček. Ešte kúsok. A Zemlíčov